A v Podnestersku existuje len jeden biznismen, firma Šerif. Zaujímavý názov pre firmu v proruskom regióne, ktorú založili bývalí agenti KGB. Zabudnite na protimonopolný úrad. Šerif tu vlastní supermarkety, čerpacie stanice, jediného mobilného operátora, televíziu, továrenie na koniach, pravdepodobne aj polovicu politikov. Na jednej strane vidíte staré lady, paneláky, ktoré nevideli rekonštrukciu 40 rokov a socialistické monumenty, zatiaľ čo na strane druhej sa po rozbitých cestách preháňajú najnovšie čierne Mercedesy miestnych podnikateľov. Podnestersko má povesť čiernej diery Európy. Pašovanie cigariet, alkoholu a bohvie čoho ešte cez deravú hranicu s Ukrajinou bolo miestnym folklórom. Pozrime sa na vlajku. Krása. Kladívko a kosáčik na príjemnej červenej so zeleným pásikom. Grafik iste dostal štátne vyznamenanie za zásluhy. Je to jediná vlajka na svete, ktorá hrdo nesie tieto komunistické symboly aj v 21. storočí.